Oh yeah, čaute DJs, vítam vás pri tomto nočnom random vlogu. Viem, že asi uvidíte na tomto videu jeden veľký prd. Sice keď tak na tým rozmýšľam, ešte som prd nevidel, takže pokiaľ uvidíte prd, dáte mi o tom vedieť, ako to vyzerá. Ale nie teraz vážne, takže sú 3 hodiny ráno, idem domov z roboty, takže som sa rozhodol, že vám natočím taký krátky random vlog o tom, prečo teraz nie sú vlastne videá, čo sa teraz také deje v mojom okolí. Zase ako sa pozerám do kamery, tak vidím, že je tam vidno veľký prd. No nevadí. Takže, brigádujem teraz 2 dní v týždni, mám takéto nočné, to je od 9. do 2. zväčša, ale tak niektoré dni sa to preťahne tak ako dneska, že to je tak do 3. Minulý týždeň to bolo až do 4. to som myslel, že zdochnem. Neviem, jak to niektorí ľudia môžu vydržať, toto robiť každý týždeň a tak. Proste, fakt je to masaker. No a čo také, ďakujem veľmi pekne za podporu na videu Kašľam na to. Má to už skoro 2000 zhliadnutí, čo som veľmi rád, za 2 týždne, či koľko to tam je. Wow, asi vážne moje najúspešnejšie zatiaľ video, ktoré som kedy vydal. No a prečo nevydávam videá normálne? Tak je to z jedného veľmi prostého dôvodu, že nie je nejak veľmi čas. Áno, aj toto video napríklad natočím štvrtok, už je piatok, keďže sú 3 hodiny. Takže v piatok o 3 ráno a pokiaľ sa mi podarí, tak ho uploadujem tak po obede, keď príjem zo školy. Takže vidíte, ako veľa času tam vážne nie je. Napríklad po štvrtok som v škole od rána od 10. do 5. aj niečo. Potom idem na autobus a potom na 9. do roboty. Takže ako vidíte, že to mám dosť tak naplnené. Nestíham sa ani poriadne vyspať pred nočnou, ani tak. Potreboval by som už nejaký oddych. Dúfam, že mi tá brigáda už čoskoro skončí. No keby si sa pýtali, ako čo robím, tak krájam chlieb. No ale aj tak je to masaker. Môže to znieť, že krájanie chleba nic moc. Ale viete, práve som rozmýšľal nad tým, že keď príjete domov hladný zo školy a cítite chlieb čerstvý, tak je to také, taká aróma, slinky vám tečú a všetko. A keď ja teraz cítim chlieb, tak mi až na zvracanie. Všetko proste, celý čas, celé hodiny pracujete s chlebom, ho tam krajate, všetko možné, balíte rôzne buchty. Wow, proste, masaker, fakt. Takže preto nie sú videá, pretože sú tu už započtové týždne na vysokej škole. Vo chvíli príde skúškové, takže fakt času veľa nie je. A to málo čo mám, tak aspoň kus oddychujem alebo zahrám nejaké hry s kamarátmi. Takže fakt času moc nie je. Takže to som chcel videa, teraz moc nie sú. Ale možno aj preto, že rozmýšľam nad pokračovaním môjho kanálu. Čo by sa vlastne malo diať, čo by som vlastne mal urobiť, čo by som mal zmeniť. Nakoľko viete, keď po 2 rokoch máte 100 odberateľov, musíte sa zamyslieť nad tým, čo sa deje, čo robíte zle, čo robíte dobre, čo musíte opraviť, čo vymazať, čo napraviť, čo zlepšiť a tak ďalej. Takže nad týmito vecami teraz tak uvažujem a snáď podám v blízkej dobe nejaké oficiálne vyhlásenie o tom, ako teda bude pokračovať môj kanál. Takže už sa blížim domov, konečne ľahnem do postele a vyspím sa. Sú 3 hodiny, pospím si do 5.50, kedy vstávam, aby som sa pripravil ráno do školy, takže jupi, budem spať skoro 3 hodiny. Wow, to je masaker. A potom ešte, to bude ráno štatistika a hneď potom marketing započe, takže je to masaker, jak hovorím. OK, tak už budem končiť. Majte sa a prajem príjemný víkend, nakoľko vy to už uvidíte v piatok po obede. Dovidopo. Oh yeah!